Počkaj, chceš povedať, že táto rozkošná pani vie byť nepríjemná? Všetci susedia sa jej boja. Raz, keď som si kýchla, začala trieskať o radiátor a volať správcovi. Odtedy som sa takejto chyby nedopustila. No tak takú susedu proste nechceš. No to veľmi nie. Tak to musí mať pán manžel obrovskú radosť. Je sama ako prst. Nikto by to s ňou nevydržal. Preto nikto nevedel zavolať pomoc a preto mám na strope fľak ako hovado. Dobre, tak sa hlásim do služby. Hneď po operovaní je maľovanie moja obrovská vášeň. Fakt. Ja ťa beriem za slovo. Budem ťa čakať doma so štetcom a farbou. Len, aby sa to maľovanie nezvrhlo na milovanie. Ano, tak Johnny. Dobre, tak je to len fľak. No taký je život, rebelia. Don't worry, be happy. No tak toto tu už dlho nebolo. Da